Áno. Aha. Dobrý deň. No takže výsledky potvrdili, že ide iba o seknutý chrbát. Maminka, tak to je pozitívne. Prd pozitívne. Ak je pravda to, že si ty tu primár, ano? No tak to všetko pôjde dolu vodou. Maminka, dobre, tak teraz ti dám infúziu proti bolesti, môžem? Žiadnu by si mi nemusel dávať, keby si bol namiesto mňa išiel do tej poisťovne. Počkaj, mama, toto sme predsa preberali. Ja tam nemôžem ísť miesto teba, tam musí ísť každý lekár sám. To sa nedá takto. Ale buď prosím ťa, veď ty si celý otec, ale... kde hovoríš presne ako on. Dám ti tú infúziu, dobre, proti bolesti. Maminka, môžem? Nie, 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 chod s tým preč. Viete, ja mám ambulanciu na dedine. A vždy som dúfala, že môj synátor ju prevezme. No. Môžem ti dať konečnú... Ale prosím ťa, je jasné, že on sa rozhodol, že bude žiť svoj vlastný život. Mamička. No a... Trošku... No hlavne ovplyvnený predovšetkým ženami, aj, čo? najprv si vzal tú kaliku, Marušku, no a teraz Marušku. Má tamtú, no akože sa volá, Ingrid? Inge, mama, Inge. A, no a čo? Aj tá je vetroplaška. Neboj maminka, sa, ja som aj ona ti zdúchne, Ako ti zdúchli všetky pred ňou. Ale potom bude neskoro obchodiť za mamou. Keď tvoja mama, to akože ja, už budem pod drnom. Straftuješ ma, tu som tu primár a chcem ti dať infúziu. Mohol neviem, by som, ako prosím, je to možné, mami, že si mami, sa stal primárom. Ale môžem ja ti na toto povedať. Nemám nervy. Norbert, že... prosím vás, mama... Stačí. Choďte s tým preč. Dobre, vážená pani mamička primárová. A vy ste čo? Ja som zdravotný. Padnutý na hlavu? A čo, prečo ma tak oslovujete? Lebo som padnutý na hlavu. Áno. Ale viete čo? Viem výborne masírovať. Možno by som vám vedel pomôcť. No.